Hosťom najbližšieho Na telo plus bude minister obrany Jaroslav Naď. Opýtame sa ho na to, či Slovensko pošle na Ukrajinu svoje staré sovietske tanky a získa za ne nemecké leopardy, kedy naše nebo začnú chrániť poľské stíhačky, ale aj na to, či koalícia ustojí najnovší konflikt medzi Richardom Sulíkom a Igorom Matovičom. Na telo plus naživo v útorok o 14:00 na tvnoviny.sk.